Dobré ráno. Som teda v tej dedine, do ktorej som včera prišiel. A v tomto dome som prespal. Ten čávo, ktorého som stretol včera na ulici, tak jak odišiel z posilovne, tak vlastne sme sa stretli a povedal, že môžem ísť k nemu prespať, ale že tam je ešte ďalších 10 ľudí. To bolo proste také zdieľané ubytovanie. On zajebal, že share house, alebo jak to zajebal ten čávo. A dal mi adresu, že kam mám ísť sa pýtať do roboty. Že kde by mi vedeli dať nejakú prácu, keby náhodu. Osprchoval som sa, teraz som si dal ešte raňajky. Dopil som ten nesty čaj a dostal som od neho tričko s krátkym rukávom, mikinu a rifle. Takže vyzerám úplne, že ty kokos fresh oproti tomu, jak som vyzeral včera, že som mal kapsače, ktoré mi boli 8-krát väčšie a nejakú hnusnú mikinu s lepkou v strede, ktorá sa mi aj nepáčila, ale lacnejšiu som nezohnal, tak som ju kúpil. Tak teraz vyzerám úplne, že tip-top. Jediný problém, čo som si všimol, že tí rifle majú v strede medzi nohama dve také dierky, ale to mám piči, to neriešim. Proste vyzerám čistý, upravený, všetko, batoh ani není moc ťažký. A plán na dneska je teda taký, že idem teda do tej práce, idem sa tam skúsiť opýtať, že čo mi povedia. 8:30 mám príchod a otvára sa to okolo 9:00 a keby to náhodou nevyšlo, tak by som asi išiel stopovať ďalej, pretože Holandsko není vôbec dobré akože na takýto štýl, že spíš hoci kde v karimatke, to sa nedá. To sa proste nedá. Každý deň, čo som pozeral, ja som pozeral počasie na 10 dní dopredu. Každý jeden deň, proste 5 minút svieti slnko, je bezvetrie, je horko, behom minúty sa zamračí a behom 5 minút začne fúkať a začne byť búrka jak piča. Ja som včera tak zmokol, že my sme išli od Alberta vlastne k nemu domov a čavo býval od toho Alberta takých 5 minút, my sme to prebehli za 2-3 minúty. Ja som bol na kompletku mokré oblečenie, úplne ja som bol tak premočený a 3 minúty som utekal po daždi, brácho, 3 minúty a bol som mokrý jak kokot. Takže mám taký plán, že pôjdem do tej práce teda, opýtam sa tam, že čo sa tam dá vybaviť. A keď ne, tak by som išiel stopovať do Amsterdamu. A z Amsterdamu by som ešte išiel do Belgicka, keby bolo Belgicko, že v tom schengenskom priestore. A z Belgicka by som išiel neviem kam. Ale hovorím, že musíme jak vybaviť ten spánok, lebo tu sú také prehánky a také búrky, že to je v piči. Ja vždy, keď dostanem oblečenie, tak som šťastný jak kokot, ale vždycky si potom všimnem, že je niečo v piči. Dostal som bielu košelu s krátkym rukávom a na bruchu som mal zajebaný flak. Teraz som dostal nádherné modré rifle, pánske zo Zary a medzi nohama mám dierky. Nie sú veľké tie dierky a keď sa mi niekto bude hneď pozerať medzi nohy, tak mu ukážem, že či mu nejebe. Ale to je tak všetko v skratke, no. Už vchádzam na pumpu, tuto hneď za rohom je tá pumpa, je tu obchod, že je Spar, ale čo ma napadlo, že by som si mohol tých 40 € odložiť za kryt. Proste na mobile, čo mám kryt, tak za kryt by som si odložil tých 40 € a aj tak by to vlastne nikto nevidel.
lebo ja mám gumený čierny kryt, nemám prehľadný silikónový, že by som si ich mohol odložiť a opýtať sa na jedlo, ale či by mi tu dali nejaké jedlo, to neviem. To fakt neviem. Ale tak budem sa tu pýtať, no. Nakúpim si proste cigy, nakúpim si jedlo, pitie. A budem sa tu keď tak pýtať rôznych ľudí, že či nejdu náhodou týmto smerom. A keď tu bude Wi-Fi, tak pozriem do Wi-Fi, že ako som ďaleko. Ale si myslím, že taká hodinka by to mohla byť. Plus minus hodinka autom. Autom, kamionom, dodávkou, to už je jedno, ale tá hodina, keby to bola, by to bolo super. A neviem, či má cez noc pršať, lebo tu 5 minút prší, 5 minút svíti slnko, čo je dosť na piču. Takže neviem, kde tu prespím, lebo nemám stan. Keby som mal stan, tak viem sa tu niekde schovať, ale bez toho stanu neviem, uvidíme, no. Brácho, sme v Amsterdame. Rozumíš mu? Ja som stál na tej pumpe 20 minút, oslovil ma jeden týpek, čo mal 20 rokov, bol extrémne nízky, bol mi tak po rameno, mal trojdverové auto, červené, a povedal, že ide do Amsterdamu a že býva na okraji mesta v malinkej dedinke. Ja som teda v tej dedinke, ale ja neplánujem byť v Amsterdame. Amsterdam bol iba taký checkpoint, akože záchytný bod. Ja chcem ísť niekde k moru alebo do nejakej malej dedinky. Teraz čo potrebujem vybaviť, tak ja potrebujem zohnať Wi-Fi, potrebujem si doplniť vodu do fľašky, potrebujem ísť na vécko a chcem si zapáliť a musím tu nájsť nejakú pumpu a ja nemám proste signál. Nemám proste signál, takže ja neviem, čo mám robiť. Ja musím niekoho osloviť, ale ja proste neviem koho. Nič, musím to skúšať, ale som tu už, no. Som tu, ale akože, čo ja viem. Týpek, čo ma sem ešte priniesol, tak mi dal 5 eurovku, aj keď tá 5 eurovka je roztrhnutá, ale ide proste o to, že som prišiel, brácho, stopom do Amsterdamu. Chápeš tému? Stopom, ty kokot. Čo ti jebe? Vďaka Bohu som není v centre, lebo mi hovorilo viacej ľudí, že hlavné mesta alebo veľké mestá, a to není iba Holandsko alebo Nemecko, proste všade, kde sú veľké mestá, tak sú rôzne časti, kde to je zlé. A ja čo mám teraz na pláne, ísť na pumpu, stopol som jednu ženu, ktorá rozprávala po anglicky, takže mi povedala, že musím ísť rovno. Bude prvá zabáčka doprava, alebo prvá zákruta doprava, potom bude druhá zákruta doprava a na tej druhej zákrute doprava zabočím doprava, pôjdem stále rovno a má to byť nejaká oranžová pumpa, alebo názov pumpy má byť niečo, že oranžová, niečo s oranžovou, ja neviem. No ale teda našiel som aj hostely, ale ja bohužiaľ nemôžem platiť s kartou, pretože ja nemám na karte peniaze, ani nemám možnosť si tam dať tie peniaze. Takisto mi nefunguje volanie, že nemôžem volať, čo je dosť na piču. Ale dôležité je to, že mám proste pri sebe zmes orechov, pringosky, trošku vody. A neviem, či bude v noci pršať alebo nie. Neviem, fakt. 15 minút autom je to 15-20 minút autom je to do centra, čo môže byť peši tak 4 hodiny, kým by som prišiel do centra, aby som teda išiel spať na hostel, lebo ja som chcel ísť proste spať na nejaký hostel, aj keby som musel byť na izbe s 8 ľuďmi, mal by som to v piči proste, lebo ja som sa vôbec nevyspal túto noc, celú noc som sa prehadzoval, celú noc, tak ako ja neviem. Dôležité je, že som tu. Len sa bojím, že tá pumpa, že buď tam nebude Wi-Fi na tej pumpe, lebo ja potrebujem Wi-Fi. To je jediná vec, ktorú potrebujem teraz. Doplniť si vodu do fľašky a potrebujem Wi-Fi, aby som zistil, kde sa nachádzam, lebo ja neviem ani, kde som. Ja viem, že som proste na okraji mesta, ale absolútne neviem, že kde. Mal by som tam byť za 15 minút, takže uvidíme, že či to stihnem, jak tam dojdem, kedy tam dojdem, ale akože čo ti jebe, to je normálne v piči. A videl som pokokot brigád, alebo pokokot proste rôzne brigády, rôzne práce.
v Amsterdame, aj pri Amsterdame, v tých rôznych dedinkách, niečo s kvetinami, alebo že v prístave sa dá pracovať, hoci kde sa dá proste pracovať. A keď hovoril som, keď nevyšlo to Taliansko, tak tuto to proste musí výjsť. Nič, ozvem sa z pumpy, čo by mi strašne pomohlo, kámo, keby som sa normálne mohol, že vysprchovať a normálne si ľahnúť do postele. To by som strašne chcel, lebo ja som sa celú noc pretáčal. Celú noc som sa pretáčal jak kokot. Ale dobre, zober si, že ja som došiel do Talianska a v Taliansku som bol proste úplne, že v rozjebanom oblečení špinavom, so starým mobilom a teraz som došiel v novom oblečení s novým telefónom, ešte aj s peniazmi do Amsterdamu. Však to mám ty kokos aj dobrý začiatok. A ďalšia vec, Čavo povedal, že tu stoja viacej cigarety než v Nemecku. Že tu kúpiš krabičku za 19 eur. Jednu krabičku kúpiš za 18 eur v priemere a máš tam 24 cigariet. Ja som kúpil krabičku v Nemecku za 9 eur a 20 centov a bolo tam 28 cigariet. Čo ti jebe? To môžem fajčiť akurát tak slamu. Dobré je, že som na okraji mesta, lebo tým, že nebudem spať v hoteli, ani v penzióne, ani nikde, tak na okraji mesta je to vždycky najlepšie. Ak náhodou chceš začať cestovať stopom, bez ničeho, aj keď máš peniaze, je to proste dobrodružstvo extrémne, lebo nevíš, čo ťa čaká, nevíš, keď ho stretneš, nevíš proste nič, tak najlepšie je byť buď v nejakej malej dedinke, tam ti nič nehrozí, alebo byť proste na okraji mesta. Za každú cenu ísť na okraji mesta, čo ja už na okraji mesta som, tu sú už iba nejaké dedinky, takže mi sa stačí pripojiť k Wi-Fi, pozrieť sa do mapy a ísť smerom k moru. Proste ísť niekde smerom k moru, alebo byť niekde Amsterdam, brácho, je presne jak Rím. Tam je proste takýto žltý kruh a ten žltý kruh sú samé diaľnice, ktoré idú okolo toho Amsterdamu. To isté jak Rím. A ja som teraz ešte vnútri v tom kruhu. Čiže ja sa musím dostať na Wi-Fi, pripojiť sa, výjsť von z toho kruhu pofiderného, ktorý je okolo Amsterdamu a ísť do nejakej dedinky, alebo ísť do nejakej dedinky, proste v nejakej dedinke prespať a mám väčšiu šancu, že sa vyspím. Či bude pršať, neviem. To neviem povedať, ale dúfam, že pršať nebude, no. Ináč tým, že nehorí ten tabak a ja si to zapalujem každú pol minútu, tak nechci vedieť, ak na mňa pozerajú tí cyklisti, čo idú okolo. Posledné video z útorka. Pozrel som sa, či má pršať nemá, takže sa nemusím strachovať, že cez noc zmoknem. Bol som sa pýtať do KFCčka aj do McDonaldu, či nemajú nejaké pokazené jedlo, vyhodené hociaké, že nemám peniaze. Jedlo som nezohnal. Jediné, čo som zohnal, je teda voda. Mám pri sebe ešte vodu, plnú termosku vody. A teraz už iba musím nájsť nejaké miesto, kam pôjdem spať a kde ma moc nebude vidieť, ale pravdepodobne zalezem niekde sem, neviem ešte kde, ale proste niekde sem zalezem, tuto pri tomto obchodnom obrovskom centre, lebo zajtra to bude aj tak ešte všetko otvorené, už od rána od 9:00, takže sa vyščím a pôjdem tuto niekde spať, mám to v piči, už nevládzem, fakt. Už som piči.